13. februára ožili priestory holičského klubu seniorov fašiangovou atmosférou. Rozlúčku s obdobím hojnosti, zábav a veselosti tentoraz pripravila základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých. Po úvodnom privítaní jej predsedničkou Violou Kvašnevskou prítomných v mene mesta Holíč pozdravil vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Fašiangy sú jedným z najveselších období roku, vychádzajúce z dávnych tradícií. Pred 40-dňovým pôstom sa ľudia chceli poriadne najesť a pobaviť. Hojnosť občerstvenia i dobrú zábavu ponúklo i tohtoročné fašiangové podujatie. Pri živej hudbe, na tanečnom parkete či v družnej debate so známymi a priateľmi vydržali mnohí až do neskorého večera. Oh,